No, môžeš. No, takže ja si myslím, že rozhodla koncovka, lebo vlastne celý prvý polčas aj začiatok druhého sme sa ťahali na ten jeden gól, ale my sme mali trošku problém s hráčmi, máme nejakých zranených, čiže chýba nám spojkový rad, chýba nám údernosť spoza deviatky. Vlastne na tom sme celý zápas trpeli, no ale v závere vlastne v tej koncovke posledných 15-20 minút sme sa dokázali otrhnúť nejakými breakmi, Saša Tribulevič z krídla výborne premienial, čiže aj on nás podržal, tam sme sa otrhli a potom sme to už len udržali, len veľmi ťažký zápas bol aj fakt do toho druhého polčasu, do tej 10. 15. minúty, lebo sme sa ťahali o gól a už aj nám dochádzali sily, takže vlastne je to ťažké s tými zranenými hráčmi. No uvidíme v ďalšom zápase, ako to utiahneme. Dúfame, že sa vyzdravia a budeme musieť hrať ďalej v takej zostave, akej sme.